Už som to dal na té bedle. Na mačičku. A domček je tu, ale ho nevidno. Je krásne ukrytý. Milujem vlastnú rodinku. Opekajú sa tam špekačky. Lebo my dneska spíme na tomto domčeku na stromoch v takejto výške. A je tu aj padací most, keby sme sa báli, tak si ho zavrieme. A pozrite, akorát zapadlo slniečko. Je to všetko spravené tak, že do stromu, do tých 3 stromov sa nezabil ani jeden klinec. Tak krásne to postavili. A tam je malá fatra. A slniečko práve zapadlo. A tam pred chvíľičkou dole boli 3 srnky. Keď sa niekto bojí na noc, tak môže toto všetko padáciu lávku takto strihnúť. A už žiadne zvery neprídu, ale myslím si, že zvieratá by sa nešli. To skôr drzí ľudia, alebo ľudia v núzi. No a potom zase ráno, keď pojazdí cesty, môžu prísť. No a na toaletu stará klasika. Kadibúdka. Ktože to tam je? Je tu aj piecka. Je dole sedenie, aj hore leženie. Asi si na hodinku zakúrime, spravíme si čajík a prežijeme tu takýto romantickú noc s rodinkou. Celú noc som čakal, čo sa zjaví za tými oknami. A zjavili sa tam stromy. Kto by to čakal všakže? Takto je váš výhľad z okna. A takto hore. Tu sme spali my so žrúškou. To je taká malá kuchynka. Milá. To je ďalší okienko. Na ten padací most, ktorým prichádzate do tohto stromového kráľovstva. Tu je záber zo spodu. Je to na týchto bukoch. A je to tak skvele spravené, že ako som už spomínal, že ani do jednoho stromu nebolo zapílené, ani zabitý ani jeden klinec. To je záber z hora, z postele. Tam sú už hotové čajíčky na raňajky a vy si tu takto lebedíte aj za synčekou. Keby ste chceli kontakt, tak nájdete to pod videom. Marek je veľmi zodpovedný a všetko pekne pripravil pre nás. Ďakujeme.